Ano? Neruším. Ale ty nikdy, veď vieš. Chcela som ti len povedať, že ti tu môžem znova chodiť upratovať. Teda, ak by si nemal nič proti. Ale naopak, budem veľmi rád. Áno? Mhm. Super. Tak kde môžem začať? Chceš začať hneď? No kedy? Veď si tu mal návštevy. Tak asi upracujem izby, nie? No, keď uvidíš, čo Julo nechal v kuchyni, hotový výbuch. Som to aj skúšal orajbať, ale nešlo mi to. Neboj sa, ja mám na to taký tajný trik. Ocot a citrón. Tak ak by si potreboval kávu, tak zakrič, dobre? Ivanka? Kávu. Nie. Nezahráme si plejko? Tú hru zo včera. Upratovanie môže počkať. Prečo nie?